Ľudia, toto je moje prvé video s odhalením hlasu. A chcem, aby môj kanál sa šíril ďalej a ďalej, aby mal viacej odberateľov, čiže dajte like a odber, keď nemáte. A dneska si pušneme Mac. Asi na 15, keď toho bude veľa, tak asi na 14. Čiže môžeme ísť hrať. Dneska to bude špeciál, kde som si odhalil hlas. A asi tak chcem by som mať maximálne na kanále tak 100 000 odoberateľov. Čo by mi veľmi postačilo. Aj keď viem, že to asi nikdy nedosiahnem, možno niekto nevie. Keď nie som až moc dobrý hráč, že Todix, alebo nechcem im tu spomínať. Proste viete, že nie som až taký dobrý. Keď tak, môžeme si potom pušnúť Mac na 1000. Pekne sme ho dali. Nevadí, stáva sa. No. Jak som vám hovoril, nie som moc najlepší hráč v Brawl Stars. Minule som pušol Kenjiho na 1000, nedal som to ešte na YouTube, ale možno to dám. Len keď mám dať čo zmeniť, keď mám dať koho pušnúť, alebo keď sa vám toto video páčilo, tak to zaznačte do komentárov. Som veľmi rád za každý like, subscribe, všetko. Aj za koment. Nehejtujte ma. To je ďalšia táto vec. Tak ako som hovoril, nie som moc najlepší hráč v Brawl Starsu. No najlepší taký. Dúfam, že tu Kit zabijem. Chcel by som ju zabiť. A keď viem, že Kit je taká OP, dá sa povedať, tak zabil som ju. Nie som moc toxický, ale taký no. Let's go! Idem proti Griffovi, to by som mohol dať. Nie som až taký moc kemper, na ktorý tu ľudia kempia a potom jasne napríklad Dynamite kempy a potom no. Vyhral som tú hru, Mac letí. Let's go. Môžeme ísť zase pušovať na 15. Moje minulé videá, čo sa týkali futbalu, asi zmažem. Teraz sa trochu už futbalu netýkam. Futbal si len tak zahrám kamarátsky. Nie ako moc v hrách alebo FC Mobile, to už som asi nehral dávno. Teraz sa trocha viac začnem videám na YouTube. Nie, prosím, nie, prosím, ne. Nevadí. Mac patrí ku legendárnym postavám, keby takto nevedel.
A keď chcete, ja si na ňu kúpim aj ten mytický skin. Môžem potom spraviť opening týchto Angel Star dropov alebo Demon. Napíšte mi do komentárov, aký je lepší. To posúdite. Som skoro. Tak, Angelo. Poď. Vyhodáme, tak. Teraz ten džín by som ho rád dal. A prosím, netimujte. Timovanie. To už nie je ani Brawl Stars. Brawl Stars je o zabíjaní a nie o timovaní. Nevadí. Neviem, prečo plače Tamek, keď je štvrtá. Čo sa počítate za výhru, lebo vám to pripočítava mastery a iné veci. No len mastery v podstate, ale aj questy a také. Keď chcete videá o Minecrafte alebo takom dačom, povedzte, ja natočím. Nemám s tým nejaký oficiálny problém, alebo to také. Zapojíme sa. Ja ju dám. Poď. No, máme z toho. Tak to mám sem chyba za max. Ešte musíme hýlovať. Rád by som chcel, aby sa tie keže po česky z hry odstranili. Veľmi by to každým pomohlo. Hlavne tým kemperom by to trocha aj poučilo. Nevadí. A teraz ide asi posledná hra a bude mať tier 15. Napíšte mi do komentárov. Rád by som si zahral aj Minecraft a také veci. Možno zahrám, možno ne. Sandy ide na mňa tento skin. Čo ma teraz, ona mi padol dneska. Mike, ne. Nevadí. Tak čaute a uvidíme sa na budúce. Čau.